Pod vedením Petra Klementa začal v pondelok 16. septembra fungovať krúžok športovo-pohybových hier pre deti predškolského veku z oboch materských škôl v Brezovej pod Bradlom. Prvé stretnutie detí s vedúcim krúžku navštívil aj primátor Brezovej Jaroslav Ciran. Vnímame túto aktivitu samozrejme veľmi pozitívne, či už sa jedná o aktivitu futbalového klubu z dôvodu toho, že potrebuje hráčov, či už do prípravky alebo neskôr medzi žiakov, takže to je jeden aspekt, jedna stránka veci. A po druhej stránke, z hľadiska pohybového, samozrejme, že sme radi, keď sa deti hýbu a keď nesedia doma za počítačmi, ale sú vonku, sú na dvore, sú tu na ihrisku, využívajú tú infraštruktúru, ktorú tu máme a snažia sa pohybovať a určite im to prinesie veľa dobrého. Takže z tohto dôvodu sa samozrejme tešíme. Krúžok je určený ako pre chlapcov, tak aj pre dievčatá. Deti si zábavnou formou zlepšujú pohybové schopnosti, zručnosť s loptou a pohybom na čerstvom vzduchu si upevňujú svoje zdravie. Pozitívne túto aktivitu vnímajú aj rodičia detí navštevujúcich nový krúžok. Určite pozitívna vec preto, aby sa deti hýbali, aby nesedeli doma, aby mali zdravé srdiečko, zdravé telo. Určite dobrá myšlienka, uvidíme, aká bude realizácia. Veľmi otázne je pekné prostredie, veľmi otázne je, keď bude škaredo, ako sa potom bude realizovať ďalšia časť v zimných mesiacoch, v prípade nepriaznivého počasia. Ale fandíme, tešíme sa z toho, že deti môžu byť vonku, že môžu športovať. Vnímam to pozitívne, že sa deti trošku hýbu a nemusia sedieť len v triede. Podľa mňa je to veľmi dobré, pretože deti by sa mali viac hýbať a takisto ako tie naše, nesedieť doma pri počítači a pri telefónoch. Ja každú pohybovú aktivitu vnímam ako pozitívnu. Pondelkové popoludnie je každý týždeň vyhradené pre deti z materskej školy na sídlisku Dušana Jurkoviča. V útorok sa Peter Klement venuje deťom z materskej školy na Budovateľskej ulici. V prípade nepriaznivého počasia sú pre deti k dispozícii buď priestory v škôlke, alebo na poschodí v dennom centre seniorov. Príprav sa, farba ide žltá. Stáči to, Domčeka, pod. Ešte Domček, pod.